Doktorka Soňa Luterová z Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied nám povie niečo o skúsenostiach s občianskou vedou na Slovensku a o ich projekte občianskej vedy s názvom Súčasné obrazy socializmu. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Projekt, o ktorom budem rozprávať, je projektom APVV. Je to projekt, ktorého vedúce pracovisko je Ústav etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied, ale spolupracujú na ňom ďalšie pracoviska z Banskej Bystrice, z Košíc. Je to projekt antropologický, etnologický, ktorý sa zameriava na výskum súčasných reprezentácií, čiže spomienok, predstav, názorov na obdobie socializmu. Zároveň je to záchranný výskum, pretože my máme teda na rozdiel od iných krajín okolo, teda v našom priestore Čiech, Polska, nemáme do takej miery zachytené spomienkové rozprávania alebo teda biografické rozhovory, ktoré sa týkajú obdobia socializmu. Ale zároveň my v tom výskume sa zaoberáme práve aj tým, ako vnímajú ľudia socializmus dnes. Čiže ten pohľad nie je len do minulosti, ale je vlastne aj ako keby súčasný. My síce nepoužívame tento pojem občianska veda, ale používame teda pojem aplikovaná veda alebo angažovaná veda, keďže sociálna antropológia tradične sa vlastne zaoberá teda alebo pracuje vo svojom výskume s respondentmi, s respondentkami, s ľuďmi, ktorých my vlastne vnímame ako expertov, expertky na vlastný život. Čiže tento prístup je nám tak povediac prirodzený a bolo pre nás aj prirodzené vlastne zapojiť tento aplikovaný rozmer. Ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúce informácie o vašom veľmi zaujímavom projekte. A teda pár otázok by som vám položila, ktoré tu ešte nezaznelo, alebo možno by zaujímali našich študentov. Tak napríklad začneme projektom. Hovorili ste a spomínali ste, že ste projekt APVV. A keby ste nám vedeli opísať, akým spôsobom ste žiadali o projekt, čo to všetko obnášalo. A teda, keď niektorí nejaké veci alebo nejaké ľudia budú chcieť požiadať o takýto projekt, že čo to všetko obnáša. Také krátkosti. Tak APVV je agentúra, ktorá podporuje vedu, vývoj, výskum. Dávajú pravidelne grantové výzvy, kde si môžete napísať projekt. Je to pre projekty, ktoré sú postavené na vedeckých tímoch, ktoré sú už tak povediac zabehnuté. Čiže bolo by asi dosť ťažké ako keby začať rovno s APVV projektom alebo skúsiť hneď túto grantovú schému ako pri prvom svojom výskume. Väčšinou je to tak, že tí výskumníci, výskumníčky si najprv podajú VEGA alebo KEGA, teda využijú iné grantové schémy, potom sa posunú k APVV. U nás to podávala naša vedúca Monika Vrzgulová, doktorka Monika Vrzgulová, kolegyňa z Ústavu etnológie a sociálnej antropológie. Dosť to hodnotenie projektu závisí, alebo teda tá váha toho hodnotenia je dosť postavená aj na tom, práve kto je ten vedúci, vedúca. Musí to byť niekto, kto ako naozaj už má za sebou nejakú vedeckú kariéru, nejaké skúsenosti a vie vlastne tou váhou svojej osobnosti dokázať, že ten projekt bude fungovať. Normálne si napíšete projekt, ten projekt je v zásade taký, jak pri iných projektových schémach, čiže musíte tam opísať nejaký zámer, ciele projektu, metódy, nejaký harmonogram časový, financie, ako budú vyzerať. A vlastne na základe toho potom sa podáva ten projekt a je komisia, ktorá anonymne to teda anonymní hodnotitelia, ktorí to zhodnotia a potom vlastne uvidíte, že či ste to dostali alebo nie, ale teda niektorí si podávajú tieto APVV projekty kľudne aj 2-3 krát za sebou, až kým sa im podarí, takže treba skúšať.
Ja ďakujem veľmi pekne. No a s tým súvisí samozrejme, ako ste už spomínali, aj harmonogram a štruktúra projektu. Ako ste tvorili harmonogram a štruktúru? Či už tiež by ste to mohli opísať, keďže určite je to súčasťou podávania APVV projektu? Podľa mňa ako prvotné je dôležité stanoviť si, ako vytvoriť si tú základnú myšlienku toho projektu, o čom to bude a tie ciele. Človek by mal schopný opísať ten, byť schopný opísať ten projekt na naozaj, ja neviem, v piatich vetách alebo čo, o čom to je. A keď máte dobre uchopenú tú základnú myšlienku toho projektu, tak potom už sa dajú začať robiť tie ostatné veci. Harmonogram, vlastne všetko to ostatné vyplýva z tohoto, hej. Čiže keď máte stanovené nejaké ciele, čo chcete vyskúmať, tak z toho si sa odvodia metódy a teda to, že akým spôsobom to budete robiť, akým spôsobom bude prebiehať ten výskum, podľa toho sa vlastne stanoví ten harmonogram. Je to veľmi celé logické, by som povedala, cvičenie. Urobiť projekt, ktorý je hlavne konzistentný a funguje. Ja sa teda priznám, že priamo pri tomto projekte som až tak teda zainteresovaná pri tom samotnom dizajnovaní nebola, lebo som bola na rodičovskej dovolenke vtedy. Čiže robila to Monika Vrzgulová, myslím hlavne s Ľubkou Volanskou kolegyňou. Dobre, ďakujem. A veľmi pekne premostujeme, lebo ste spomínali aj ciele. Aké sú hlavné ciele toho projektu? Či sa vám ich pomaly postupne darí naplňať? A teda, aká je vízia ďalšia do budúcna? No, tak tento projekt mal ako keby má také dve roviny. Jedna rovina je rovina, ktorá sa týka základného výskumu, čiže to je to, čo som spomenula. Získať vlastne svedectvá o socializme a súčasný pohľad na socializmus, lebo keď vlastne pre nás je dôležité ako antropologičky, že keď skúmate spomienky, tak tá spomienka vlastne nie je nejakým zachyteným ako keby zrkadlovým obrazom toho, čo sa naozaj stalo, ale je to súčasným pohľadom na vlastnú ako keby životnú históriu a to, čo človek zažil. Čiže to bola tá prvá rovina, ten základný výskum. Druhá rovina bola tá aplikačná, čiže tu sa už dostávame do tých vôd občianskej vedy. A tá druhá rovina vlastne bola, jednak spočívala v tom, že sme urobili takú, ako taký podprojekt, sme urobili súťaž pre deti na základných a stredných školách, čiže boli to deti zhruba od povedzme 10 rokov do 18, ktoré sme požiadali, aby oslovili, teda aby si pozreli rodinné albumy a aby oslovili svojich rodičov alebo starých rodičov, aby im porozprávali nejaký príbeh, ktorý sa viaže k nejakej fotografii, ktorá ich zaujme. Tento príbeh potom mali spísať tie deti a spolu s fotografiou nám ho poslať. Čiže my sme takto získali ako keby to životopisné teda tú životopisnú naráciu, to životopisné rozprávanie, viažúce sa k obdobiu socializmu, teda tú spomienku. A zároveň je tam ako keby v tom vložený trošku aj pohľad tých detí, ktoré to ako keby prerozprávajú vlastnými slovami v tom texte. A zároveň je tam teda aj tie vizuálne dáta sú tam, teda čiže tie fotografie. No a tento materiál vlastne nám slúži teda na ďalší výskum a je to teda naozaj taký aplikovaný projekt, kde tie deti sú priamo zainteresované a výhodou je, že keď je úplne iné, keď rozprávate deťom o minulosti, ako keď samé sú nejakým spôsobom do toho zainteresované a sa nejak podielajú vlastne na tom procese, čiže je to naozaj taký participatívny prístup. Potom je tam ešte tretia rovina v tomto projekte a to bolo vytvoriť pracovné listy, vzdelávacie kurikula, kde by sme chceli vlastne tieto naše skúsenosti pretaviť priamo do vzdelávacieho procesu pre deti na školách. V tejto rovine sa spolupracujeme s nadáciou Milana Šimečku, s ktorými teda naša vedúca projektu Monika Vrzgulová pracovala aj v minulosti a oni nám teda pomohli s touto aplikovanou časťou. Uh-huh.
Ešte by som sa rada spýtala, že či mal projekt nejaký praktický efekt a vidíte na tých ľuďoch a občanov, že ako teda vnímajú ten, ako vnímali ten socializmus, ako sa to premieta do tých detí, že či už badať nejaké také zmeny, čiže ako by ste, či ten projekt teda nejak sa odrazil. No, tak pre mňa ako v prvom rade už tá samotná fotosúťaž vytvorila v tých konkrétnych rodinách, v ktorých sa deti zapojili, určitú príležitosť na odovzdávanie perspektív, hodnôt. Čiže to je to, čo my hovoríme vlastne medzigeneračný transfer spomienok. To je veľmi ako zložitý termín, ale v zásade je to o tom, že sme im vytvorili príležitosť na to, aby sa rozprávali, aby tí starí rodičia alebo rodičia rozprávali o svojej minulosti a ponúkli tým deťom svoj pohľad na toto obdobie. Hoci, ako sa hovorí, skúsenosť je neprenosná, ale v tomto prípade teda si myslím, že teda je ťažko povedať, do akej miery ten socializmus je stále živý v tej, ako my hovoríme, komunikačnej pamäti v rodinách. Komunikačná pamäť je to, do akej miery sa vlastne o tom naozaj v reálnom živote v súčasnosti rozpráva. A my sme teda vytvorili tú príležitosť, aby k takémuto niečomu došlo, hej? Čiže tomu odovzdávaniu vlastných skúseností. To je prvá vec. Druhá vec, teda tie pracovné listy, tie sú už vytvorené a my plánujeme ďalší krok. V rámci projektu Nadácie Milana Šimečku po stopách totality by sme veľmi radi tieto pracovné listy tak povediať zotestovali a nechali teda deti, aby si ich prezreli, aby s nimi vlastne s nami teda nejakým spôsobom interagovali a vlastne budeme teda vidieť, že ako to funguje. Ešte by ma zaujímalo určite aj našich študentov, komu a ako napadlo robiť tento projekt, alebo kde ste zobrali inšpiráciu na projekt a čím ste boli napríklad, čo bol taký hlavný podnet? No, viaceré členky, lebo hovorím členky, lebo naozaj teda v našom prípade sa to tak namixovalo, že sme vedkynie v tomto týme hlavne, tak viaceré členky nášho týmu projektového nejakým spôsobom spolupracovali s tretím sektorom, s občianskymi združeniami. Spomínaná nadácia Milana Šimečku, ja som robila s transfúziou nejaké projekty. Kolegyňa Lubica Volanská je dlhodobá členka občianskeho združenia Zrejme. To je zase starostlivosť a teda interakcia so seniormi a seniorkami. Čiže je nám to ako keby prirodzené, táto aplikovaná, angažovaná poloha a rady máme, keď vidíme aj nejaký praktický výsledok alebo presah našeho skúmania. Čiže to bola asi taká prvá inšpirácia. Zároveň viaceré z nás sme sa vlastne podielali už na tvorbe vzdelávacích kurikúl v rozličných projektoch aj spomínaných. Čiže to bola jedna inšpirácia. Čo sa týka základného výskumu, tak to bola inšpirácia aj z tých okolitých krajín, že sme videli, že to spomienkové rozprávanie o socializme, oral history, výskum je oveľa ako rozvinutejší ako u nás. Čiže bola to... Pardon, skočiť do reči, ktoré krajiny boli také inšpiratívne, kde tá občianská veda je taká, myslíte, kde ste zobrali inšpiráciu? Tak to nie je ani priamo občianska veda, je to skôr oral history, ale napríklad v Nemecku je inštitút, ktorý sa tým zaoberá, v Čechách inštitút pre orálnu históriu, ktorí sa vlastne zaoberajú týmito spomienkovými rozprávaniami. Ale aj u nás už sú niektoré projekty, Postbellum a ďalšie, ktoré sa vlastne venujú tomu, ale predsa len je to možno trošku iné, keď to robia občianske združenia, keď to robí vedecká inštitúcia, tak možno to uchopenie je trošku iné, že tam u nás je väčší ten dôraz na základný výskum. Ďakujem. A možno na záver dáme takú odľahčujúcu otázku. Je práca na vašom projekte zábavou? Organizujete po prípade s tými ľuďmi, či si nejaké vzťahy vytvárate, alebo tak jednoducho povedané, či je to nielen práca a projekt, ale aj náplňa vás ako človeka a vás?
Tak ja si myslím, že veda na Slovensku sa bez toho, aby to človeka napĺňalo nejak ľudský, asi ani robiť nedá, pretože nám často chýba iná motivácia, napríklad finančná. Takže musí to človek robiť so srdcom a myslím, že to v tom, potom v tom výsledku je vidno. Ale zároveň opäť etnológia a antropológia je v tomto špecifická. Že to sú vedecké odbory, ktoré veľmi veľa dbajú a dávajú dôraz na terénny výskum. A ten terénny výskum naozaj vyzerá tak, že idete do nejakej komunity, spoznáte tých ľudí, snažíte sa porozumieť tomu, ako žijú, aké majú hodnoty, ako vnímajú veci. Čiže tam prirodzene sa vlastne nadväzujú vzťahy s tými ľuďmi. Zároveň ten výskum je často opakovaný alebo dlhodobý. Čiže napríklad ja robím jeden výskumný projekt, taký vizuálno-antropologický teraz, ktorého výsledkom bude etnografický film. A tento projekt robím vlastne už tretím rokom, že chodím do jednej rodiny a pracujem s nimi. Čiže samozrejme, že tam sa vytvoria ako normálne ľudské nejaké vzťahy, ktoré žijú ako keby paralelne popri tom, ale to je teda, v tom spočíva pre mňa ako krása tej práce. Tak ďakujem vám veľmi pekne za veľmi pekné uzatvorenie tejto našej debaty. Ďakujem pani doktorke Sonie Lutherovej. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.